Dani! Pa! Julo, čo tu, tak som sa zľakla. Čo ty tu, na mňa číhaš, či čo? Nie, nečíham, ja na teba čakám. A to len preto, aby som ti vyjadril podporu, Darinka, a povedal, že budem pri tebe stať za každých okolností. No ďakujem, ďakujem, si zlatý. No je to ťažké. No. Ty mrzí ma, že ťa tak udrel. Ale nemáš nejaký problém, hej? No toto nie, prosím ťa, pekne. Všetko v poriadku. Aha. Ten starší pán mi predsa nemôže ublížiť, nie? A jasné, jasné. Ale veď prestane machrovať, keď dostane rozvodové papiere. No. Rozvod je zlý. A sám som si tým prešiel. A treba to urobiť rýchlo, ako keď strhávaš leukoplast, vieš? A čo? Ty si rozvedený? No, jasné. Áno, tá. Nehovoril som ti? Nie, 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 nie. Jo, tak počkaj. Fakt? No. Tak. Nebolo to ľahké. Dokonca som na začiatku zjedol rozvodové papiere. Čo si? Ja viem, nie som na to pyšný, ale vtedy som nevidel iné východisko. Ale pozri sa na mňa dnes. Dnes je zo mňa úplne iný muž, nový muž. Uh-huh. Vieš, čo z teba bude nová žena? To vie byť oslobodzujúce. Viem, viem, viem. Ja som tak šťastná, že som ťa stretla a že ma budeš podporovať. Jasné, že ťa budem podporovať. Budem. Uh-huh. Vo všetkom. Finančne nemôžem. Dobre, no, to je ten blbý úver, ktorý mám. Ešte z tej akcie v utajení. Uh-huh. Na čo? No. Ty si bol v akcii v utajení? Uh-huh. Bol. Teda nechcem to prifarbovať, ale... Tam išlo o život. Čo? Aj po tebe strieľali? No, jasné. Takto svišťali guľky. 2 cm od mojej hlavy preletela. Už sme sa nemuseli spoznať. Už to by bola škoda. Viem, bola to škoda, no. Bola, ale najhoršie boli tie súboje zblízka, vieš. Ja som sa musel infiltrovať do nebezpečnej motorkárskej bandy. Čo? Mm-hmm. Ty si jazdil na motorkách? Jasné. Ale? Som mal takú veľkú Harleyku a... Áno? Som mal kožené nohavice a som mal šatku a koženú bundu a som bol normálne cestný pirát. Tak to muselo byť vzrušujúce. Ja, no. Ty si ale sexy. Tak som rozložil motorkárske pašerácky... Nie! Nie, nie, nie! Na čo som robil ten domový poriadok? Pre srandu králikov? A čo, čo, čo? Prestaň, veď nič sme nerobili, prosím ťa pekne. A čo ty takto prepadávaš ľudí? Nevieš klopať? Klopať? Na čo mám klopať? Toto je môj dom, moja fara. Ak nemienite dodržiavať ten domový poriadok, vylepím ho do každej miestnosti. Dobre. No, Julo, poprosím ťa, teraz odiď. Chcem sa porozprávať s mamou. Čo, my máme nejaký komunikačný problém spolu, Bohuš? V poslednej dobe ma zovšadiaľ vyhadzuješ. Čo je? Julo, odchod. Dobre, jasné. Chápam. Zase. Dobre, idem. Odchádzam.